Wow! Opäť zaujímavé tlačivo, takže dopozeraj štvrtkovú minutovku v tomto daždi. Poďme na to. O čo ide? Takéto tlačívko je na to, pokiaľ si neistý, či si náhodou na teba niekto nezobral úver alebo pôžičku, alebo či nie si v úverovom, bankovom alebo nebankovom registri. Takéto tlačívko, keď pošleš, stačí mailom na sbcbklient@crif.com, tak ti do 5 dní za 21 €, ale stojí to za to, pošle táto inštitúcia takýto výpis a budeš vidieť, kde máš úvery, či splácaš na čas, či náhodou niekto na teba niečo nezobral. Takže veľmi podstatné tlačívko, pokiaľ chce zistiť, aké máš záväzky v úverovom, bankovom alebo nebankovom registri. Krásny deň!